Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Štátnymi tajomníkmi v novej vláde budú aj ľudia známi z medializovaných káuz. Na rezorte spravodlivosti bude napríklad syn Tibora Gašpara, Pavol Gašpar, ktorý sa na poľovníckej chate v Čifároch stretával so špičkami Smeru a Miroslavom Bederom. Budete počuť novinárku Lauru Kelo-Kalinskú. A práve Gašpar sa tam snažil v podstate dávať akési rady Kaliňákovi, čo ho čaká na výsluchu, ako by mal vysvetliť nomináciu Ľudovíta Mákoa na pozdaňových kriminalistov. Tajomníkmi sa stanú napríklad aj Kufovci, ktorí aktuálne čelia obžalobe za vyhrážanie, ale aj známy Norberta Bedera. Na štátnych tajomníkov a šéfov úradov sa pozrieme s investigatívcom Martinom Turčekom. S kolegami nás zaujal napríklad aj Vladimír Vnuk, ktorý je podľa plus 7 dní blízky Norbertovi Bederovi. No a tému si rozoberieme aj s Kseniou Makárovou z nadácie Zastavme korupciu. Aj pri viacerých ďalších nomináciách máme možno z historického pôsobenia týchto ľudí červené signálne svetlá zapnuté. O to viac ich budeme musieť sledovať na ich nových postoch. No a teraz krátky prehľad správ. Minister vnútra Matúš Šutaj-Eštok zrušil policajných viceprezidentov. Dočasne odstavil obvinených policajtov okolo Jána Čurilu. Premiér Robert Fico oznámil Uršule von der Leyenovej, že nová slovenská vláda nebude vojensky podporovať Ukrajinu. Viktor Orbán a Robert Fico sa ohradili proti balíku pomoci pre Ukrajinu vo výške 50 miliard eur, ktorý navrhla Európska komisia. Na území egyptského letoviska dopadla v piatok ráno raketa, pričom spôsobila zranenie najmenej 5 ľuďom a poškodila bytový dom. Ide o letovisko Taba, nedaleko hraníc s Izraelom. Počúvate podcast Aktuality na hlas a moje meno je Denisa Hopková. Väčšia, odvážnejšia, dynamickejšia. Taká je nová Kona od Hyundai. Vyberte si zo širokej ponuky i hneď dostupných modelov v predajniach Autopolis v Bratislave. Nová Kona prináša veľkorysý batožinový priestor, benzínový aj hybridný pohon a výrazné svetlá po šírke celej kapoty. Je nabitá špičkovými asistenčnými systémami a smart funkciami, vďaka ktorým bude vaša jazda bezpečná a komfortná. Viac informácií na www.autopolis.sk. Vláda tento týždeň zverejnila nominácie na viaceré vládne posty, vrátane štátnych tajomníkov či šéfov úradov. Viaceré funkcie sa ušli aj ľuďom známym z medializovaných káuz. Vládnu funkciu získal aj syn ex-šéfa polície a v súčasnosti poslanca Tibora Gašpara, Pavol Gašpar. Viac o štátnom tajomníkovi ministerstva spravodlivosti povie investigatívna novinárka Laura Kelo-Kalinská. Najprv približuje, v akom stave sú kauzy Tibora Gašpara. A to preto, že sme sa aj pýtali na to, že či nehrozí prípadný konflikt záujmov, keď Pavol Gašpar bude na rezorte spravodlivosti. Policajný ex-prezident Tibor Gašpar je aktuálne stíhaný v dvoch kauzách. Tá určite závažnejšia z pohľadu toho, čo mu hrozí, je kauza Očistec. Tam je stíhaný za založenie zločineckej skupiny a aj za zneužitie právomoci verejného činiteľa. Hrozí mu za to najmenej 10 rokov väzenia a prokurátor môže navrhnúť aj trest prepadnutia majetku. To je samozrejme už na súde a na sudcovi, ktorý bude rozhodovať vôbec, či Tibora Gašpara uzná za vinného a či mu teda ešte k trestu odňatia slobody prída aj trest prepadnutia majetku. Druhou živou kauzou je spomínaný Ezechiel 7. V nej je Gašpar stíhaný za podplácanie. No priamy vplyv minister ani štátny tajomník na vyšetrovanie nemajú, respektíve by nemali mať. Lenže pozrime sa na to, čo polícia za uplynulé roky odhalila. Že sa tu na pokyn nejakých riaditeľov alebo funkcionárov prípady účelov vyšetrovali, že sa mali vypaľovať podnikatelia a platiť nejaké paušály za to, že ich polícia nebude stíhať. Alebo naopak, zametali sa kauzy pod koberec. O tom sú už aj právoplatné rozsudky a niektorí policajti a funkcionári sa k tomuto priznávajú. Spomeňme si aj na to, ako fungovala štátna tajomníčka a nominantka strany Smer Monika Jankovská na ministerstve spravodlivosti. Bola v podstate v rovnakej pozícii, ako je teraz Pavol Gašpar. No a pri vyšetrovaní Mariana Kočnera sa zistilo, že Jankovská si s ním písala stovky správ, riešili spolu rôzne prípady na súdoch, pomáhala mu v kauze zmenky, snažila sa vplývať na súdkyne a aktuálne Jankovská čeli dokonca aj obžalobe z vydierania, podľa ktorej mala vplývať na svedka v jednej trestnej kauze, aby zmenil výpoveď. Čiže mala priamo ovplyvňovať políciou vyšetrovaný prípad.
Takže odpoveď na tvoju otázku. Minister spravodlivosti ani štátny tajomník by nemali mať vplyv na kauzy, ale nie je vylúčené, že si niekto dovolí zneužiť svoju právomoc a svoj vplyv a funkciu nad rámec toho dovoleného. Pavol Gašpar sa počas leta 2021 stretával s Robertom Ficom na Polovníckej chate. Opäť pokračuje Laura Kelo-Kalinská, ktorá približuje osobu Pavla Gašpara. My sme v aktualitách v novembri 2021 ako prvý vtedy napísali text a zverejnili aj časť odpočúvaného rozhovoru z Polovníckej chaty. Tam sa stretli Miroslav Bodor, nitriansky podnikateľ, ex-minister vnútra a dnes minister obrany Robert Kaliňák, advokát Marek Para, no a súčasný štátny tajomník ministerstva spravodlivosti Pavol Gašpar. A práve Gašpar sa tam snažil v podstate dávať akési rady Kaliňákovi, čo ho čaká na výsluchu, ako by mal vysvetliť nomináciu Ľudovita Makoa na post daňových kriminalistov, čo by mal povedať. Dokonca zaznela veta, že najlepšie je to celé hodiť na Lučanského, lebo tento nepotvrdí ani nevyvráti. Vieme, že Milan Lučanský si vo väzbe zobral život, takže bolo to také aj dosť cynické, ale pripúsme, že teda bol to nejaký ich súkromný rozhovor s istou dávkou asi ironie. No a polícia práve pre toto navádzanie ex-ministra Kaliňáka obvinila Pavla Gašpara za krivú výpoveď a krivú prísahu v štádiu prípravy. Lenže nitrianska prokuratúra po 2 mesiacoch, myslím to bolo, toto stíhanie zrušila a generálna prokuratúra toto rozhodnutie potvrdila. Takže Pavol Gašpar už stíhaný nie je a nemám vedomosť o tom, že by polícia mu medzičasom znovu vzniesla obvinenie. O ďalších štátnych tajomníkoch či šéfoch úradov sa budem teraz rozprávať s investigatívnym novinárom, kolegom Martinom Turčekom, ktorého vítam v štúdiu. Ahoj. Ahoj, Denisa. Dám najprv takú otvorenú otázku. Ktoré meno by si ako prvé spomenul? To je veľmi ťažká otázka, pretože viacero z tých štátnych tajomníkov má naozaj zaujímavý životopis. S kolegami nás zaujal napríklad aj Vladimír Vnuk, ktorý je podľa plus 7 dní blízky Norbertovi Böderovi, dokonca jeho sused, bude štátnym tajomníkom. No, tak poďme si už povedať o ňom niečo. On je štátnym tajomníkom na ministerstve pôdohospodárstva a rozvoja vidieka. Už v minulosti pracoval aj v pôdohospodárskej platobnej agentúre. Predtým pôsobil ako futbalový rozhodca, čo zhodou okolností je rovnaká práca, ako robil Anton Streda, ktorý tiež bol v minulosti štátnym tajomníkom na ministerstve pôdohospodárstva. A dokonca podľa svedeckých výpovedí v kauze dobytkár bol Anton Stredák dosadený priamo Norbertom Böderom do tejto funkcie. A teda teraz sa stáva štátnym tajomníkom na ministerstve pôdohospodárstva pán Vnuk, ktorý je podľa plus 7 dní susedom a blízkym človekom Norberta Bödera. To, že je blízkym človekom, v akom zmysle? Prečo by možno teda niekto mal sa pýtať aktívne nového štátneho tajomníka, že aký je jeho vzťah s Norbertom Böderom? Alebo v čom by mal byť teda problém napríklad? Problémom je, že už v minulosti existovali podozrenia, pretože spomínaný článok je ešte z roku 2019, a pán Vladimír Vnuk sa odvtedy nevyjadril na otázky, aký je jeho vzťah s Norbertom Böderom. Potom napríklad už spomeniem ďalšie mená, a to sú, síce sú to štátne tajomníci na dvoch rozličných rezortoch, a to teda na ministerstve kultúry. Je to Štefan Kufa, starší, no a na ministerstve životného prostredia bude teda Filip Kufa, čo je teda syn Štefana Kufu. V čom sú tieto mená nejakým spôsobom možno zaujímavé? Tak aj Filip Kufa, aj Štefan Kufa sú momentálne obžalovaní z toho, že napadli farmára a nie je jasné, ako tento súd dopadne. V prípade, že by boli odsúdení, tak by pravdepodobne o tieto funkcie prišli. Igor Choma bol v minulosti poslancom Smeru, primátorom Žiliny, aj šéfom Národnej diaľničnej spoločnosti. Zhodou okolností bol šéfom Národnej diaľničnej spoločnosti vtedy, keď sa uzavrela najkontroverznejšia zmluva v jej histórii so Skytelom na mýto, ktorá má hodnotu stoviek miliónov eur. Choma v tejto zmluve problém nevidel a podpísal ju a dnes bude vo funkcii štátneho tajomníka ministerstva dopravy, čiže rezortu, kde táto zmluva je stále platná, kde Skytel je stále dodávateľom a stále berie ohromné množstva peňazí za služby, ktorých najväčšie náklady boli pokryté už v prvých rokoch existencie. A teda sa očakávalo, že tieto platby Skytolu významne klesnú po niekoľkých rokoch, bohužiaľ neklesli. Skytol stále tak povedieť zrížuje na ministerstve dopravy, čo potvrdzuje kontroly štátnych orgánov, vrátane najvyššieho kontrolného úradu. Na Chomovi je zaujímavé aj
to, že potom ako posledných niekoľko rokov nepôsobil v politike, tak začal pracovať pre neslavne známu firmu Váhostav. Hoci Váhostav už momentálne nevlastní oligarcha Juraj Široký, Choma v nej začal pracovať ešte, keď ju Široký vlastnil, že v roku 2019. A po predaji českým podnikateľom Choma zostal v dozornej rade Váhostavu. Je tu teda nejaký konflikt záujmov v jeho prípade s tým, že teda bude štátnym tajomníkom na ministerstvo dopravy a spomenul si všetky tie informácie? Určite bude dôležité sledovať, ako sa budú vyvíjať zákazky Váhostavu na ministerstve dopravy a aj pýtať sa o Igora Chomu na jeho vzťah k tejto firme momentálne. Na ministerstve dopravy s ním bude aj Denisa Žiláková. Nie som si istá, či je to známe meno verejnosti. Nepovedal by som, že je verejnosti známa, ale áno, v minulosti čelila otázkam na svoj vzťah s Jozefom Chamrazom, ktorý bol dlhé roky šéfom IT firmy Anext, ktorá mala zrejme najšpinavšiu povesť v celom IT sektore. Dlhé roky bola spájana s Janom Počiatkom a Jozefom Brhelom, hoci obaja tieto prepojenia odmietali. Ale na základe informácií, ktoré sú k dispozícii, ktoré boli k dispozícii aj okresnému súdu v Žiline, tak ten sa rozhodol túto firmu vymazať z tzv. Protischránkového registra a teda zabrániť firme, aby čerpala štátne zákazky práve na základe tých prepojení na Jozefa Brhela a na Počiatka, neprehľadnosť finančných tokov a neschopnosť firmy preukázať, kam smerovali peniaze zo štátnych zákaziek. Tie otázky na Denisu Žilákovú v minulosti smerovali aj tam, že ona sa venovala informatizácii, respektíve bola šéfkou odboru informatizácie. Či to nie je konflikt záujmov, ak má nejaký vzťah s Jozefom Chamrazom, ktorý práve na informatizácii profituje. Ich stanoviska boli také, že nie, pretože ona nezodpovedá za konkrétne zákazky, za konkrétne nejaké projekty, ktoré by mohli byť aj predražené a podobne. Ona mala na starosti skôr nejaké procesné veci, čiže nebola v priamom konflikte záujmov, čo v tom čase konštatoval aj odborník, že ide o akýsi nepriamy možný konflikt záujmov. V súčasnosti sme jej poslali otázky, či ešte stále v nejakom vzťahu s Jozefom Chamrazom, ako hodnotí túto osobu, ako hodnotí firmu Anext. Odpoveď zatiaľ nemáme, mala by prísť v najbližšom čase. Každopádne faktom je, že aj po zmene vlády v roku 2020 si ju vo svojom rezorte nechala Veronika Remišová a nezbavovala sa tejto úradničky, ktorá určite skúsenosti vo svojom obore má. Potom športu sa venovať bude na ministerstve školstva, vedy, výskumu a športu Jan Krišanda. V podstate by malo aj vzniknúť nejaké ešte teda to nové ministerstvo od januára. Napríklad sa spomína pri ňom meno Mariana Kočnera, takže môžeš to približiť viacej. Jan Krišanda je dlhoročným členom SNS, viackrát bol aj na kandidátke strany do parlamentu. V roku 2020 z tejto kandidátky musel odstúpiť po dohode s predsedom Andrejom Dankom, potom ako sa objavili informácie, že v Kočnerovej tréme si písal s Marianom Kočnerom Jan Krišanda a nepísali si o nejakých nedôležitých alebo nevinných veciach, písali si o nejakých obchodoch, ktoré sa týkali Krišandu pod ministerstvom vnútra, kde mal evidentne záujem o prenájom nejakých budov. A v tomto kontexte chcel kontaktovať vysokých štátnych úradníkov aj prostredníctvom Mariana Kočnera. V roku 2020 Jan Krišanda z kandidátky odstúpil. Dnes je najhorúcejším kandidátom na budúceho ministra športu. Každopádne dnes je dosť možné, že dôležitejší ako nejaký bývalý vzťah s Marianom Kočnerom, ktorý je vo výkone trestu, bude pre Jana Krišandu blízkosť k oligarchovi Antonovi Siekelovi, ktorý je šéfom olympijského výboru, je bývalým majiteľom denníka Nový čas, ktorý v posledných týždňoch predal Pente. Anton Siekel je dlhodobo známy aj šéfa SNS Andreja Danka. Potom ešte tu máme meno Juraj Gedra. Vláda Roberta Fica ho vymenovala za nového vedúceho úradu vlády a vlastne kandidoval za Smer SSD. Tak v čom je známe toto meno? Juraja Gedru sme sa pýtali na jeho pôsobenie v MH manažmente už keď bol na kandidátke Smeru, pretože pôsobil v minulosti v tejto inštitúcii, ktorá odklepla zmluvu advokátovi Radomírovi Bžánovi, z ktorej potom získal 17 miliónov eur. Juraj Gedra sa nechcel rozprávať o tom, ako hodnotí túto zmluvu, ako hodnotí svoje počínanie vo Fonde národného majetku, respektíve MH manažmente. Napriek tomu, že nevidíme jeho pohľad na túto naozaj veľmi, veľmi významnú a veľkú kauzu, tak stal sa nielen poslancom po voľbách, ale vybrali si ho aj do čela úradu vlády. Štátnym tajomníkom ministerstva vnútra bude
Patrik Krauspe, ktorý dlhé roky spolupracuje s Petrom Pellegrinim a ktorý čelil kritike, najmä keď sa podpisoval dodatok s firmou, ktorá spravuje národnú doménu .sk, pretože za štát podľa viacerých médií mal vyjednávať práve Krauspe podmienky tohto dodatku s firmou SKNIC, hoci len pár rokov predtým Krauspe bol vo vedení tejto firmy SKNIC, ktorú vlastnia oligarchovia Ondrišovci. O nových štátnych tajomníkoch a šéfov úradov sa budem teraz rozprávať aj s Kseniou Makarovou z nadácie Zastavme korupciu. Dobrý deň. Dobrý deň, želám. Ako vnímate teda nominácie na štátnych tajomníkov alebo šéfov úradov? Tie mená, ktoré by mali zastupovať tieto úrady? Určite nechcem hovoriť za všetky, ale niektoré mená možno sú takým nepríjemnejším prekvapením vzhľadom na predošlú opakovanú negatívnejšiu skúsenosť ich pôsobením na predošlých verejných pozíciách. Asi nie je dobrým signálom, že sa štátnymi tajomníkmi stali aj otec a syn Kufovci, ktorí sú obžalovaní a vlastne už prebieha súd, kde sa dokazuje, že či došlo k bitke ich s farmármi z Kešmarku. Aj pri viacerých ďalších nomináciách máme možno z historického pôsobenia týchto ľudí červené signálne svetlá zapnuté. O to viac ich budem musieť sledovať na ich nových postoch. Poďme teda aj menovať tie konkrétne mená, ktoré, dajme tomu, plánujete trošku pozornejšie sledovať ako možno iné mená. Skôr ako prejdeme ku konkrétnym veciam, chcela by som ešte možno dať do pozornosti, že možno viac ako v menách štátnych tajomníkov si treba pri tejto vláde všímať generálnych tajomníkov služobných úradov, známych pod skrátkou GTSU, pretože oni sú verejnosti alebo mediálne sa im väčšinou dostávajú menšej pozornosti ako štátnym tajomníkom, ale práve toto sú ľudia, ktorí sú oveľa bližší a vplyvnejší po ministrovi na chod toho ministerstva, ako napríklad štátny tajomník. Len aby som to ilustrovala, GTSU majú veľmi často na ministerstva na starosti financie, teda ekonomikovú rezortu, verejné obstarávania, IT, ale aj napríklad personálnu oblasť. A pri niektorých ministerstvách riešia aj kľúčové otázky k podriadeným organizáciám daných ministerstiev. Čiže sú na konci dňa oveľa dôležitejší ako napríklad štátni tajomníci. A tam pri tých generálnych tajomníkoch služobného úradu, tých menách, ktoré teda už by mali evidentne byť práve týmito tajomníkmi, vidíte tam nejaké meno, také, ktoré by ste chceli zmieniť, že možno, že práve tu by mala byť tá pozornosť? Jasne, už boli viaceré mená aj prezentované v rôznych médiách, kde sú vlastne nejaké negatívnejšie konotácie z minulosti. Môžeme si ich napríklad zopakovať, že pri spravodlivosti je to napríklad GTSU pán Holák, Andrej Holák, ktorého možno ak verejnosť veľmi nepozná, tak určite pozná kauzu Mýtnik, kde sa jedná o to, že štát nakupoval v utajenom režime drahé IT softvery od súkromnej firmy. Práve ten nákup umožnilo to, že na začiatku pán Andrej Holák, ktorý bol vtedy podpredsedom úradu pre verejné obstarávanie, odobril nákup týchto systémov v utajenom režime. Čiže vlastne to umožnilo, že sa mohli nakúpiť bez štandardnej súťaže a bola tam aj znížená možnosť nejakej verejnej kontroly. Práve tento človek bude teraz generálnym tajomníkom na služobného úradu na ministerstve spravodlivosti, kde bude mať okrem iného napríklad na starosti práve aj verejné obstarávania. Takže budeme sledovať, že či to benevolentnejší pohľad na verejné obstarávanie na finančnej správe neprenesie aj na ministerstvo spravodlivosti. Ale napríklad bol aj medializovaný prípad alebo meno Petra Krajčíroviča, ktorý má byť GTSU na ministerstve obrany u Roberta Kaliňáka. Oni sa dvaja poznajú už dávnejšie, pretože práve Peter Krajčírovič sa spomínal okolo kauzy únosu Vietnamca, ktorý bol šéfom ochranky ústavných činiteľov a napríklad ešte v predošlej koalícii Smeru s Mostom HIT ho Most HIT žiadal postaviť mimo službu, pretože žiadal objektívne vyšetrenie tejto kauzy, teda únosu Vietnamca a vyvodenie personálnej zodpovednosti. Ale napríklad zaujímavá postava generálneho tajomníka služobného úradu je aj na ministerstve pôdohospodárstva, kde sa GTSU stála Kristýna Vavríková. Jej meno je relatívne neznáme, ale vlastne životopis ponúka informáciu, že sa v roku 2017 až 2020 bola riaditeľkou kancelárie šéfa letových prevádzkových služieb. Tento úrad sa sporadicky objaví na verejnosti alebo v médiách, väčšinou spojený s nejakou malou kauzou. A práve v tom období, kedy ona bola šéfkou kancelárie riaditeľa, tak riaditeľom bol Blažej Záujec, ktorý sa zviditeľnil dvoma informáciami.
Prvá bola tá, že predtým bol zamestnancom Bonu a druhá bola tá, že svojej asistentke dal rekordnú odmenu mesačnú 3900 eur, čo už tých v tom období bola teda veľká suma. A práve teda šéfkou kancelárie tohto riaditeľa bola pani Vavríková. K tomuto ministerstvu, ministerstvo pôdohospodárstva, ktoré sme napríklad aj v nadácii dlhodobo sledovali, môžem povedať len to, že nie len za predošlej vlády, ktorá práve napríklad formálnou bodkou konca vlády Eduarda Hegera bola kauza dotácie pre ministra Vlčana, čo bol práve minister pôdohospodárstva, ale práve za predošlých vlád, kedy bol pri moci aj Smer, sa spája s kauzou dobytka, ktorá sa vyšetruje už na špecializovanom trestnom súde. A práve toto ministerstvo by si možno zaslúžilo naozaj aj z pohľadu zvýšeného dohľadu Európskej komisie transparentné a odborné vedenie. Tak uvidíme, pretože napríklad jeho štátnym tajomníkom na tomto ministerstve sa má stať Vladimír Vnuk. Vladimír Vnuk bol výkonným riaditeľom pôdohospodárskej platobnej agentúry v rokoch, keď jej šéfoval ako generálny riaditeľ Juraj Kožuch. Práve ten je jedným z protagonistov kauzy dobytkár. Z tohto pohľadu uvidíme, budeme to určite podrobnejšie sledovať, že ako budú mať tieto nominácie vplyv na chod tohto ministerstva. Keď už teda aj niekto počuje presne, že je niekto štátny tajomník alebo generálny tajomník služobného úradu alebo generálna tajomníčka služobného úradu, tak možno mnohí nevedia, že aké možnosti majú alebo aká funkcia je to, hej? Aký dopad, aký vplyv majú napríklad na to, čo sa deje na tom rezorte, takže si to môžeme aj povedať. Čo sa týka štátnych tajomníkov, tým sa venuje relatívne veľká pozornosť aj v médiách. Paradoxne, aj napriek tomu, že ich navrhuje minister a potom ich následne menuje vláda, už ďalší deň vo funkcii môže minister ich kompetencie veľmi oprieštiť alebo naopak rozšíriť. Čiže vlastne právomoci štátnych tajomníkov sú veľmi rozdielne z pohľadu ministerstiev a aj na ministerstvách, ak máte dvoch štátnych tajomníkov, jeden môže mať oveľa väčšiu právomoc ako ten druhý. Niekedy to bývalo zvykom, že štátni tajomníci boli odborné nominácie, ktoré mali podržať alebo odborne poradiť ministrovi, ktorý je prirodzene politickou nomináciou. Nie vždy musí ovládať vlastne chod celého ministerstva. Postupne však sa aj vplyvom toho, že sme na Slovensku mali koalície, koaličné vlády, kde boli viaceré strany a zaviedla sa tzv. Krížová kontrola ministrov skrz štátnych tajomníkov, tak sa aj tieto pozície štátnych tajomníkov stali viac politickými ako odbornými. A práve napríklad to, že štátny tajomník je z inej strany ako minister, je to veľmi často aj k tomu, že sa tieto funkcie vlastne okliešťovali vplyv na ministerstvo. Veľmi zaujímavé sú pozície štátnych tajomníkov finančné, pretože veľmi často sú títo ľudia zároveň vo funkcii štátneho tajomníka a zároveň v kontrolných orgánoch inštitúcií spadajúcich pod dané ministerstvo a máme na Slovensku viacero štátnych podnikov, ktoré sú veľmi hospodársky výnosné a potom sú aj zaujímavé odmeny, ktoré vyplácajú ľuďom vo svojich orgánoch. Ale keď sa vrátime na druhej strane k generálny tajomník služobného úradu, to je práve taká ako keby šedá eminencia ministerstiev a oni majú často oveľa väčší vplyv na chod toho ministerstva ako štátni tajomníci a sú to v podstate veľmi často po ministrovi druhí najvplyvnejší ľudia na to ministerstve, pretože pod nich spadá štandardne financie, ekonomika daného ministerstva, verejné obstarávania, ale aj personálna politika, čiže vlastne rozhodujú alebo vyberajú kľúčových ľudí napríklad pod štátnymi tajomníkmi na to ministerstvo. Čiže oni ako keby určujú chod toho ministerstva a napríklad práve tým rozpočtom alebo ekonomikou ministerstva dokážu podporovať alebo pribrzďovať niektoré časti ministerstva alebo štátnych podnikov. Možno len takou zaujímavosťou je, že práve predošlá vláda v roku 2021 posilnila ešte právomoci GTSU a dala im do rúk moc napríklad de facto bez udania dôvodu a okamžite odvolať nejakých vedúcich podriadených pracovníkov daného ministerstva, čo je teda veľmi veľký nástroj. Čo sa týka ešte štátnych tajomníkov, je ich pomerne dosť, takže či tam ešte sú nejaké mená, ktoré by ste možno chceli zmieniť, že opäť, že je to možno niekto, koho budete pozornejšie sledovať? No, napríklad už na spomínanom ministerstve spravodlivosti sa štátnym tajomníkom stál syn bývalého policajného prezidenta Tibora Gašpara, Pavol Gašpar, ktorého verejnosť možno pozná v súvislosti s nahrávkami z chaty v Čichároch. A následne ho po medializovaní týchto nahrávok obvinili z navádzania na krivú výpoveď. Ako štátny tajomník na ministerstve spravodlivosti, prvý štátny tajomník bude mať na starosti napríklad aj trestnú legislatívu alebo aj právne výklady. Čiže budeme pozornejšie sledovať, ako sa bude staviať
k nejakým citlivejším témam alebo témam, ktoré sa týkajú práve napríklad advokácia, vzťahu advokát-klient a tak ďalej. Pretože aj toto spadá pod štátneho tajomníka na ministerstve spravodlivosti. Nejaký priamy konflikt tam zatiaľ nevidím. Toľko Ksenia Makarová z nadácie Zastavme korupciu. Ďakujem pekne. Ja ďakujem. Pekne želám ešte. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Na dnešnom podcaste spolupracovali Laura Kelo-Kalinská, Martin Turček, Zorislav Poliak, Peter Hanák a Adam Obšitník. Od mikrofónu sa lúči a pekný deň želá Denisa Hopková. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.